Teraz ti mamička popokezuje. Vidíš, to sa vankúše, aj duchmi, a to všetko plno pie. Vieš, to keď sme my boli mladie, tak sa tak vydávali dielke, rýchtuvali sa pie duchmi. A vidíš, toto mamičky neostane všetko tebe. Keď narastieš, tak bude tvoje, dobre? No a teraz ti mamička popokezuje aj obrázky, vieš? Aj. Teraz ti tu sadneš. A ti mamička popokezuje. Počkaj, by si dať do koliára, lebo dobre nevidí. Teraz pozri sa. Vidíš? To keď sme my boli mladí, tak sme chodili tak. A to sme sa mali. Vidíš? Mamička, to si ty? No ja som to, Helenka moja. To vidíš, že keď som bola mladá, som mala 18 rokov, keď sa chodievalo na priatke a na páračky cez zimu. Pekne? Mamko, a čo sú tu páračky? Dieťa moje, tak vieš, čo sa to páračky? To, keď sme my boli mladie, dievke, tak páračky sa robievali po domách. Jedna dievka si zavolala kamarátke, rodinu a tam sme sa zišli potom v tom dome. Dali nám veľa piera a my sme potom párali. Robíme páračky. Anka aj Zuzka, aby ste prišli. Lebo prídu aj chlapci. Naozaj? Naozaj? Prídete. Thank you.
Nebuďte sa, budete krajšie. Krásno, paperia. Toto je pekno, ale toto bude, sestra moja, ešte krajšie. Ešte krajšie, naozaj. No. Ako ho metieš, Elka? Metiem hornických a dolnických mladencov, ak neprídu na páračky, aby nemohli ani jesť, ani piť, ale... Na svoj
Tykva! Červen! To tak na celá lepšie vizí. Mak! Tykva! Červen! Mak! Červen! Mak! Tykva! Pokoj daj! No, Žanka, zastievaj nám tú tvoju. Či ja to úzka po tej vode pláva, či je dievča žiaľe oplakáva. Nie úzka plače to dievčina, že Oh.
aj páračka, ma už ja dám aj vystáli, som vám kukuric doniesla, nech sa zasladíte. No poďte trochu. Nech sa páči. Ďakujem. Čo je dobrá. Tak vidím. Nech sa páči. Spróbuj. Jano, čo ma chlamieš? Aj no. Čak je dobrá. Dobrá, naozaj dobrá. No čo vy, beťari, šaurancieri, čo tu chcete vy? Taký maďar sa tu frajerčiť. No, a teraz ja vám postavím hádanku. Čo je ťažšie, či kilu piera, a či kilu zereza? Tak môžeš dostať, ne? To je.